Krásne ránko, priatelia. A máme tu druhý diel tejto série z Poľska a deň číslo 2. Začíname. Začneme ho hneď tým, že pôjdeme na raňajky a skúsime zistiť, ako na tomto krásnom ubytovaní robia raňajky, aby ste aj vy vedeli, keď sem náhodou pôjdete, či sa sem oplatí alebo neoplatí prísť. A potom si ešte prejdeme Zakopané celé a skúsime sa aj pozrieť na lanovku a ďalšie veci. A samozrejme pritom si pozrieme aj ceny, aj všetko, čo by vás zaujímalo. Poďte spolu s nami, prežite s nami tento druhý deň dovolenky a užíme si to spolu. Poďte! Tak veľmi ochotný pán nám vysvetlil, kde sú raňajky a vlastne tu už vychádzame z apartmánového domu a hneď pri hlavnej ulici budú raňajky v tej reštaurácii. Že vlastne toto je ten apartmánový dom celý, aj tento. A tu máme garáž dole. A tam sú vlastne tie garáže tiež rozdelené do rôznych skupín podľa čísel. Ale to je super, že ste úplne na námestí. Máte auto bezpečne odstavené v strážených garážach a je to v cene apartmánu. Takže je to brutálna paráda. A dostaneme sa aj k cene apartmánu. Dobré ráno. Numerek pokoju? 201. 201? 201. No, máme tu raňajky. Vajíčko. Ale toto čo je toto ten krém? Ja to társká. My od vody. Máš raňajky? No. A nie sme tam zapísaní.
Neviem. Napevno 201. No priatelia, takže tu z lesa vám rozpoviem, čo sa nám vlastne stalo. Takže išli sme na raňajky, lebo sme boli v tom, že máme klasické raňajky normálne predplatené v cene izby. Tam nám povedali, že naša izba má špeciálne raňajky priamo na izbu. No ale nikto nám nepovedal, čo si máme hlásiť, ako si máme hlásiť, tak mi to bolo také divné, podozrivé. Tak sme napísali na telefónne číslo, cez ktorý sme riešili tento apartmán. A ako sme vlastne zistili, že v tomto hoteli je hotel a potom sú rôzne apartmány a každý apartmán ako keby si prenajímal niekto iný, takže je tu taký dosť chaos v tom. Bolo nám povedané, že máme nejaké špeciálne raňajky, ktoré majú prísť priamo na izbu a my sme tým kadejakými SMS-kami a takým siahlodlhým zisťovaním vlastne zistili, že my nemáme vôbec zaplatené raňajky. Takže žiadne VIP raňajky, žiadne normálne raňajky. No tak sme išli pekne nazad do tej reštaurácie a kúpili sme si raňajky. No akurát nám doniesli ešte teplé jedlo, že v cene máte na každú osobu jedno teplé jedlo a potom tento bufet vlastne celý. To si môžete vybrať, čo chcete. Tak my sme si vybrali tu nejakú takú práženicu a z bufetu kadejaké veci, by som tomu vytkol, že nemajú popisky, čo je čo. Takže skúšame. Toto skúšame, sme nevedeli, čo je. Tú rybku sme vôbec netušili, čo je. Ale inak chuťovo výborné. To, či sa to oplatí, alebo sa to neoplatí, to sme neriešili. V podstate sme zaplatili len za 3. Janko to mal gratis, lebo Sofia už má 8, takže tí normálne zarátali. A tie raňajky tam stoja 60 zlotých, čo je zhruba nejakých, ja neviem, 14 €, alebo koľko. Čo je dosť, lebo tie raňajky zase neboli nejaké extra kvalitné a nebol nejaký extra výber. V tých raňajkách ste vlastne mali na tú jednu zaplatenú osobu jedno teplé jedlo, buď práženice, voľské oko alebo niečo. No a mali ste ten bufetový stôl, z ktorého ste si mohli vybrať, čo ste chceli. Hej, ale ten výber bol dosť žalostný na tie peniaze, keď si zoberiete, že sme vlastne za celú rodinku zaplatili nejakých 41-42 €. Hej? Takže za raňajky 42 €, kvázi to boli raňajky pre 3, lebo Janko bol gratis a nestalo to za tie peniaze. Tak zatiaľ, za tieto 2 dní, alebo za ten deň a pol, čo sme tu, je tu dosť draho, ale veľmi pekne. Takže veľmi pozitívne je to, že je tu krásne a kdekoľvek ste, cítite sa božsky, ale je tu fakt dosť draho a ešte uvidíme, čo bude ďalej. Dneska by sme chceli ísť na tú lanovku, takže uvidíme, čo tam a ako to vyjde cenovo a vy budete spolu s nami, aby ste vedeli, keď najbližšie prídete vy do Zakopaného, aby ste vedeli presne, čo a ako a čo zhruba koľko stojí, aby ste sa na to vedeli či finančne, či mentálne pripraviť. No a ide sa konečne na výlet, takže ideme nájsť tú lanovku a cestou si ešte pozrieme mesto. Čak, Sofie. Lego! Ideme pozrieť Lego? Áno! Počkaj, Sofinka, tu musíme zaplatiť. 95 zlotých, to je nejakých 25 €. No a už ide, vidíš? Aha, už ide, vidíš ho? Tu je. A stisni. Stisni a odíde. Dobre, dobre. Hej, hej. Ktoré? Ventilátor? Dobre. No a ty sa hraj s vláčikom, Jani. Skúsim ísť na plné bomby. Tak to zastaví. No. Vrtuľník letí. Toto vyzerá veľmi dobre. No takže odchádzame z Legolandu a z výstavy Lega. Ako bolo to tam fajn, len my sme sa chceli len pozrieť a ísť a je to tam také spravené, že si tam môžete posedieť, vyzlieť si bundy, deti si tam môžu stávať z toho Lega a tak. Mohli byť tam mať aj nejaké také úrovni po hodinách, hej, lebo keď tam chcem zabiť 3 hodiny, tak to isté zaplatím ako my, čo sme tam boli 10 minút. Tak celé to Zakopané mi príde ako brutálny mlynček na peniaze. A kdekoľvek vojdete, kdekoľvek, všade od vás, hneď, peniaze, úplne za všetko. Takže v
v tomto mi to k tej poľskej natúre nejde, lebo pozrite sa, ale majú tu krásavice v spodnom prádle. Sofia už normálne išla za tou pani. Všade, kde prídete, všade od vás pýtajú proste peniaze, všetko je čisto komerčné, nič nie je postavené na nejakej pozícii takej, že pre turistov proste príďte, oddychnite si. Všade, kde prídete, všetko treba zaplatiť. Toto bude asi najkrajšia budova Zakopaného a to asi len kvôli tej mašli. Lebo v podstate všetko okolo je len také šavava. Tak toto nie je pravda. A vieš, že sa mi zdalo... Ahoj, Jano, čau. Dominika. Čaute, ahoj. No? Tak toto, že tu stretneme rodákov, to by som nebol povedal. Nekúpuj bilety tu, cez internet. Hej, cez internet? No, určite. Dobre. Ďakujeme za radu. Vidíte, priatelia, ďakujeme za radu, ideme to kúpiť cez internet. Idete na Gubalovku? No, my sme boli na Gubalovke. Hej. Do obeda. A dá sa? Dá sa. Dobre, to je tam? Dobre, pekné. Dobre. Také polské. Tak pôjdeme na polské, takže... Polské, no. Takže také polovičné za dvakrát tak peniaze. Presne tak. Pôjdeme asi tuto s kamarátom trošku aj na pivko. Hej, a palienku. Palienku. A už to máme tu blízko, takže vlastne od toho námestíčka je to kúsok, prejdete tým podchodom a už tu vidíte tú trať, ktorá ide takto hore a návrh na tú slávnu Gubalovku. Včera bolo menej ľudí, dneska je už piatok, tak dnes už tých ľudí o poznanie viac. A pritom včera bola oveľa krajšie počasie, bolo čisté azuro. Teraz už také azuro nie je. Tak ako by môj kamarát Miško povedal, modrá brána. No a samozrejme pozdravujeme Miška aj Kiku, lebo mali byť s nami, ale bohužiaľ im to nevyšlo. Takže pozdravujeme priamo zo Zakopaného. Ďakujem. A nakoniec sme to kúpili tu úplne bez problémov. Takže malý do 4 rokov ide úplne zadarmo, Sofie má nejakú zľavu a my dvaja si platíme normálne. Super. Sadaj. Tu sa budeme stretávať s druhým. Pomaly, Sofie. Teraz sa to vyprázdni. No a sme hore, priatelia. Takže jazda trvala všude asi minútu. No ale zase nebolo to také drahé. Krása. Pozri sa, nádherné. Ale asi to aj museli platiť aj za toto. No, aj za toto. Tak asi už vieme. No. Ale aj tak to bol podvod. Sofia skonštatovala, že to bol podvod. A tak zase stojí to za tie peniaze, ale keby sme sa mali z pešo, tak by sme sa trošku zapachtili, veru. A ten výhľad je nádherný. Ako tá poľská strana Tatier nie je taká pekná ako tá slovenská, ale má to svoje čaro. Áno, ale toto je aká značka tá hore? Aká vlajka? Poľská. Ale to prečo sú furt iné značky? Lebo sme v Poľsku. A po akom rozprávajú? Po poľsky. Čo? No niekde mi zmizla rodinka, ale je tu krásne, priatelia. Fakt stojí za to, ten výhľad je nádherný. Vlastne celé je Zakopané vidieť. Tu je tá hlavná štráse hore. A tam niekde máme ubytovanie. Vlastne stade sme išli dole tou cestou, po ten podchod a na lanovku a stade hore. Také jednoduché. No celé Zakopané ako na dlani.
ty robisz? Patrz, kurna. Ciągniesz go i go... Yorkshire urobil premed. Tak co ty robíš, ty paskúrna? Takže, priatelia, dostali sme už vínečko varené, parádne, pri takomto výhľade. Aj maminka má. A deti majú tu, takto to ukážem, aby to bolo vidno, gofry. Takže budú maškrtiť. Akurát to nám ešte musia spraviť. A few moments later. Nám to zvoní. Dobre, to nás volajú. Nech sa páči. Sofinka, zober, nech ti to nespadne. Nech sa páči, Sofinka. Prijali ste si takéto dobré? Priatelia, takže ak vám ešte k dokonalosti toho, že vás chcú zobrať o peniaze, chýbalo niečo, nech sa páči. Už viete, pre tých znalejších, keď vás v reštaurácii niekto otravuje, vyslovene predstiera, že je hluchonemý alebo neviem aký, a potom vám sem toto hodí a v podstate vy si to zoberiete, tak potom od vás pýta peniaze. Takže pozor na turistickú pasť, toto rozhodne nepodporujte, nemá to nič spoločné s nejakou charitou, proste je to čistý odžup. Ňam. Chutí? A tebe? Ty máš ešte aj nos? Očláčky. Takže si to zase pani zobere. Maminka, na zdravíčko. Na zdravie. Aj vám na zdravie. Varené vínko pri takejto nádhere. To stojí aj za tie dosť veľké peniaze. No tak priatelia, ani sa nám stadiaľ to nechce, ale už pôjdeme, Sofinka. Áno. Hej, ideme? Tak ideme do zubačky a ideme dole. A páčilo sa ti? Áno, strašne. Po 5-krát sa ťa to pýtam. No, tak ideme pomaličky a urobíme taký Danteho teleport. Tam niekde sa zjavíme. Takže priatelia, Danteho teleport. Tak, predsa ešte nie dole, aby som vám natočil, ako ideme cestou. Cestou. Sofie, prejdi. Poď. Ušlo nám. Akurát odchádza. A few moments later. Ideme? Sofinka, teraz budeme vidieť úplne najlepšie. Všetko vidíme. Janík, dobre vidno teraz? Dobre.
to sme vás nechceli obrať, takže ste si to užili s nami. Super výhľad. Získali sme ako jedno z 2 miest najlepších vlastne v celej lanovke. Tak mám radosť z toho, že sa nám podarilo sadnúť si úplne dopredu. Bol to boj, nebudem klamať. Trošku som bol možno aj netaktný, lebo dve slečny sa tam až veľmi pchali. Ale zase my sme si obsadili len pravú časť toho sedadla. Nevidel som dôvod zase, aby oni mali obidve. Tak táčik vybavil najlepšie kreslá. Takže maminka je rada. Som videla tú priebojnosť vpredu, tak som sa tvarila, že ťa nepoznám a potom som sa priplichtila. Hej, lebo som tam trošku využil tých mojich 110 kg, no. Čo vám poviem? Niekedy to je dobré byť trošku väčší, no. Ale netreba to zneužívať, samozrejme. Takže sme úplne dole. Tu je stanica. A tu už ideme pekne celým námestím smerom ku našemu úbytku. No priatelia, dneska sme toho pobehali fakt dosť, tak ak budete chcieť vidieť aj ďalší diel, určite si dajte aj odber, samozrejme, aby ste ho nezmeškali. Táto séria videí z Poľska bude fakt dobrá. No, tu máme, vo wellnesse to ešte žije, ale my ideme do parkingu. Správne. Tak, tu niekde by sme mali mať autíčko, tu, Sofie. Otvoríme. A kde máš bundu? Sofinka si zase zabudla druhú bundu v aute, takže ideme po bundu a ideme na stretnutie s rodákmi. Stretli sme, ako ste videli vo videu, Slovákov a máme spoločnú večeru. Super. Zatvoríme. A ide sa relaxovať niekde na večeri. Dúfam, že si dáme aj také vínečko. No, ani sme neprešli ďaleko, možno nejakých 50 metrov a už nám volal Vladko. Ideme cez mostík. Poď, Sofie, cez mostík. Prejdeme cez mostík. Cez mostík, môžeme. No a volal Vladko teda, aby som sa dostal k tomu, čo som začal. A vraj sú v nejakej bielej myši, čo je vlastne hneď tu. Biela myš s mäkkými. To bude nejaká mäkšia myš ako u nás na Slovensku. Ale všetko krásne vysvietené. Vicky správne poznamenala, že Zakopané má Vianoce celý rok. Poď. No a tu je Slovenská izba v Poľsku. Hej, bratku, serus, rád ťa vidím, serus. A s tebou ešte, ty si sadkaj. Čau. Ahoj. Kde máš zvyšok? Tu. Nech sa páči zvyšok a tu je ďalší zvyšok. Hej? Hej, obidva sú na... Šoj. Ale je to tu krásne, dobre vybrali, musím Vladka pochváliť, dobre vybral, dobre. Ahoj. Dobrý deň. Nuž, čo si dáme? Pivo zatiaľ, pivo, a potom uvidíme. Dobre. Začína to dobre a za chvíľu sa prihlásime. No, babi už majú aj drinky a na nás chlapov nevydalo. Hej, už si dajte. Dobre, veď vy si môžete, na nás nečakajte. Lebo vám vychladne. Pozrite si. Matky v akcii. Myslíš, že to dáme? Dáme. Ako je Tak. vypijeme. Dali sme to, priatelia. Na zdravíčko aj vám. No, takže maminke už doniesli. A lepšie to vyzerá ako včera. Hej, no určite. O 100%. O 300%. A teraz Proszę. No, I tu jest ten ketchup. Ďakujeme. Nuggetków. Tu mam jeszcze nuggetki.
I mam jeszcze jedno żeberko. I mamy już wszystko, tak? Czy czegoś jeszcze? Wszystko. Wszystko. Ďakujeme. Smacznego. Takže už má aj Sofinka, nepikni si do oka. Už aj Janik papá, maminka má. Oproti už tiež majú. Ale aj ja mám. Sofinka, pozrite, čo urobila. Krásne umelecké dielo v kečupe. A teraz si to iba bude vyberať a papať. Výborne, Janík to spravil, šikovný. A teraz si to namočí a bude papať. Mňam, to je ono. Mňam. No priatelia, ideme na to. Hej, ale počkaj, ale takto. Tak to je rozdiel. Oveľa lepšie ako minulá večera. Toto je gastronomický zážitok. Výborné. Skúsime zemiak. Tam cítiť cesnak, koreniny. Výborné. Výborné. No, takto to vyzerá po hostine. Poď. Dovidenia. No tak priatelia, to bolo na dneska všetko. Zajtra sa vidíme. U vás je to o týždeň neskôr, vždy v sobotu pri kávičke. Takže ak sa vám video páčilo, určite dajte like, koment. Ak ste ešte nedali, určite dajte aj odber. Tak vám prajem krásne ráno, krásny deň, krásny večer, podľa toho, kedy pozeráte toto video. Ahojte.